Od štiedreho dňa je nezvestný 69-ročný Ján z obce Cernina vo Svidníckom okrese. Od včera po ňom pátrajú nielen jeho najbližší, ale aj pohotovostný pátrací tím a dobrovoľní hasiči. Auto nezvestného pána bolo nájdené na poľnej ceste v Giraltovciach neďaleko rieky. Pravdepodobne zle odbočil a uviazol v blate. Auto riadne uzamkol a odišiel, no kam to jeho najbližší nevedia. Domov ani k nikomu z príbuzných sa odvtedy nevrátil. Kde išiel alebo ako, to nikto nevie, lebo išiel z večera so Svinníka, mali z domov a prečo skončil, tu nevieme. Prepatrali sme najprv blízke okolie auta od včera večera. Dnes akcia pokračovala od 8 rána. 69 ročný Ján je nezvestný od 24.12. tohto roku. Od uvedeného dňa polícia po mužovi intenzívne pátra. Osobné veci, čo mal tú taštičku, lebo on bol cukrovkár. No, inzulín si pichal, tak to zobral so sebou. Jeho najbližší ho videli naposledy na štedrý deň. Bol na návšteve pri cére, no vtedy sa mu vybil telefón. Poslednú stopu o ňom majú v Giraltovciach, kde bolo nájdené jeho auto a o niečo neskôr ho zachytila kamera pri autobusovej stanici. Ja totiž bývam tu 5 km od Giraltoviec, možno išiel za mnou. Preverili sa kamerové záznamy z budov. Prešli sme zhruba nejaké 4 alebo 5 km toku rieky. Ani po dvoch dňoch pátrania sa nezvestného muža zatiaľ nepodarilo nájsť. Ak by ste o ňom mali akékoľvek informácie, oznámte ich čo najskôr polícii. Možno sa ozve nejaký občan alebo nejaký svedok. V prípade hneď by sme vedeli nasadiť zase ľudí, takže budeme čakať, budeme pripravení. Z Giraltoviec Daniela Jureková, Televízia JOJ.